Čaute, to sú ďalšieho vlogu. Čaute, mám dneska ako viete. Takže už dneska je to... Vás zdravím všetkých. Takže už dneska natočil taký väčší vlog o Sense of Deed, Repair and White, neviem čo ďalej. Na Minva, Margaret, ktorú sme pre chvíľku dojedli, no ja som dojedol. Čo nám poviete, pán doktor? No, takže pán doktor Popel by uprednostnil takúto liečbu. Dajte si svoju zubnú pastu Sensodyne White pekne na zubky a potom ráno sa nedivte, že vám tie zuby vypadajú. Áno, to je bežný vedľajší účinok tejto pasty. Doporučujem jesť tieto cukriky. Kto ich bude jesť, ten nech si je istý. Do rána všetky zuby zmizli proste. Ako názornú ukážku by som vám mohol ukázať svojho deda, ktorý tieto cukriky jedol a po skúsenostiach tejto pasty nevedel povedať ani slovo, pretože prišiel o komplet všetky zuby. A keď jedol svoju polievku, tak povedal, že nemám ďoby. A čo ešte povieš, Martinko Klingáčik? No, takže za prvé, ja som pán doktor. Pán doktor všetkým odkazuje. Držte sa ďalej od týchto cukrikov. Je to ukrajinský shit, dovážajú to z Ukrajiny, viete. Ukrajina to je nebezpečná krajina. A tu není Ukrajina, pardon. Tu píše, že made in Ukravina. Takže čo ešte dodali, pán doktor? Dodal by som nasledujúcu vec. Konzumáciou tejto pasty si škodíte vlastnému zdraviu. Áno, to je jeden pacient, ktorý zistil, že mu vypadali zuby komplet. Je to nešťastie, ja viem. Kontaktujte prosím stredisko Sensodynu, ktoré sa nachádza na ulici Buzíková 07438 Košice. Takže ďakujeme, pán doktor. Uvidíme sa v ďalšom vlogu, takže čaute.